láska, tvoja matka nám nikdy nedá pokoj. Čo už, taxikári štrajkujú, lebo dôchodcovia majú strašne hektický život. Keby išla autobusom, tak by to asi nabúralo jej brutálne nabitý program. Zabije ťa to. No, raz možno. Nenom, prepáč, prečo tam musím ísť aj ja? Tak same to neodnesieme. Knižnica, nočné stolíky a komoda. O 7:00 je futbal. Pozrieš si záznam. Potrebuje to ešte aj zložiť, Macko. Čo, ty si nepamätáš, koľko som minule skladal ten botník? No, tak toto byť určite nemôže. A Jožko by to mal už dávno hotové. Už je chýba len pelendrek a bachárska uniforma. Večer ťa bude čakať šťavnatá odmena. Myslíš to, čo mám najradšej? Ty už vieš, čo ti večer urobím? Povedz mi to. Pomaly a šťavnato.